keď uvidíte niečo iné na obrazovke. Ja vás oslovím pri ako krátkom úvode a pôjdeme rovno do tých otázok, dobre? Dobre. Dobrý večer, milí priatelia, dobrý večer všetkým, ktorí ste sa rozhodli si nás dnes naladiť cez Facebook a pozrieť sa do toho, že čo je nové v COVID-free zóne. Toto je niečo, čo ja som si ako keby vymyslela, aby sme sa tak trochu uchránili od tém, ktoré sú všetky len covidové. V tejto mojej rubrike sa snažím otvárať témy, ktoré nesúvisia priamo s covidom a jedna z nich je aj odluka cirkvi od štátu. Je to veľmi odvážna téma. Podľa mňa, keby sme sa pozreli na to veľmi racionálne, bez nánosov nejakých ideológií, tak by sme možno zistili, že by vôbec nemusela byť takým strašiakom. Tá téma odluka cirkvi od štátu rezonuje v našej spoločnosti veľmi dlho. Mnohí hovoria, že je to posledný ako keby nesplnený odkaz novembra 89. Časť politikov to rámcuje vyslovene na ten finančný vzťah, ktorý je medzi cirkvami a štátom. To znamená, že stále sa ako keby vracajú k tomu zákonu o financovaní cirkvi, čo je samozrejme legitímne. Je to asi naozaj najjednoduchší spôsob, ako uchopiť túto tému. Ale ja si naozaj myslím, že je to vec, ktorá je ďaleko širšia. A o tom, aká je široká, sa porozprávam s dnešnými mojimi hostiami, ktorých som si pozvala do tejto diskusie. Je to v prvom rade pán doktor Miroslav Tížik, sociológ, ktorý pôsobí na Slovenskej akadémii vied. Okrem iného sa zameriava na sociológiu náboženstva. Je autorom mnohých publikácií o vzťahu cirkvi a štátu. Pán doktor Tížik, vitajte. Dobrý večer. A dovolte mi privítať aj teológa, vysokoškolského pedagóga, doktora Jozefa Žufu z Teologickej fakulty Trnavskej univerzity, ktorý sa dlhodobo venuje vzťahu náboženstva a kultúry, ale aj analýzam prejavov religiozity. Dobrý večer aj vám. Ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie. Pekný deň prajem všetkým. Dobre, takže najprv by sme si mohli povedať veľmi tak voľne, aby s žiadnym ťažkým jazykom, aby nám naozaj rozumeli všetci, ktorí sa rozhodli nás dnes pozerať, že čo to vlastne je tá odluka cirkvi od štátu. Keď sa to opýtam vás, pán doktor Tížik, čo to pre vás znamená odluka cirkvi od štátu? Ja by som to položil trošku inak. Tá východisková otázka by mala byť, aký charakter štátu by mal byť v modernej spoločnosti. A práve moderné spoločnosti boli typické tým, že sa štát mal ambíciu byť nábožensky neutrálny alebo sekulárnym štátom. To znamená oslobodiť sa spod vplyvu, či už politického, alebo aj ideologického vplyvu nejakej konkrétnej náboženskej viery. To je základom moderného, sekulárneho, nábožensky neutrálneho štátu. A v rámci takto definovanej predstavy o štáte je odluka štátu, čo sa chápe najmä ako finančná odluka, jedným z pilierov nábožensky sekulárneho štátu. Ďalšie dva piliery, a to si myslím, že je dôležité dávať vždy dohromady, je teda prvé odluka štátu a cirkvi, druhé, náboženská sloboda a teda absencia kontroly štátu nad náboženským životom. A tretie je princíp rovnakého zaobchádzania a uznania všetkých druhov náboženstva, ktoré vyznávajú občania toho, ktorého štátu. Takto by som to zaramcoval. Ťažko povedať, existuje veľa definícií, veľa rôznych uhlov pohľadu, ale najčastejšie, a to aj v tom laickom slova známe, sa to spája práve s financovaním alebo s ekonomickým previazaním štátu a náboženstva. Takže pán doktor, tak to zatiaľ stačí na úvod. Pán doktor Žufa, keď sa bavíme o odluke cirkvi od štátu, tak v tom mojom ponímaní by tá odluka mala znamenať poprvé slobodu vierovyznania a po druhé naozaj nejaký sekulárny štát, tak ako o tom hovoril pán doktor Tížik. My máme ale sekulárny štát prakticky garantovaný v ústave. Čo sa stalo, že to v praxi úplne nefunguje? Že v praxi naozaj cirkev má obrovský vplyv na tvorbu politik štátu napríklad?
No, pre mňa je cirkev potrebné stále vidieť ako zaujímavú skupinu, ktorá má svoj výtlak, ktorá má svoju silu a ktorá môže mať aj svoju relevanciu pri počuteľnosti v verejnom priestore. Čiže na jednej strane beriem to ako legitímnu záležitosť, že cirkvi alebo náboženské spoločnosti sa chcú a dokonca kebyže do svojej misie majú aj povinnosť vyjadrovať sa ku občianským veciam. Otázka je, kedy začína byť tento tlak alebo tento ich hlas nevyvážený voči ostatným aktérom spoločnosti a že či nemajú zadefinované buď legislatívou alebo zvykovosťou príliš silnú pozíciu pri tom ich počuteľnom hlase, ktorý, opäť opakujem, je legitímny. No, my sme v minulosti, alebo teda vo veľmi blízkej minulosti, nie ďalekej minulosti, boli svedkami toho, ako sa hovorilo o veľkom vplyve cirkvi na štát. Hovorilo sa o tom napríklad pri ščítaní obyvateľstva teraz nedávno. Hovorilo sa o tom opakovanie, najmä pri sexuálnych a reprodukčných právach žien na Slovensku, teda pri debatách o tomto, pri zákone o interrupciách a podobne. Aké postavenie by podľa vás mali mať cirkvi v modernom, nábožensky neutrálnom štáte? Čo sa od nich očakáva a čo už nie? Ak ich teda naozaj vnímame, a to je podľa mňa úplne v poriadku, ako istú záujmovú skupinu. Pán doktor Tížik, nech sa páči. Ďakujem. Ja by som sa vrátil ešte k tej veci, ono to spolu potom súvisí. Že podľa ústavy je Slovenská republika definovaná ako sekulárny štát, teda akože neviaže sa na žiadnu ideológiu ani náboženstvo. Čo je vlastne deklarovaný predpoklad, ktorý ale nie je prakticky reálne naplňaný. Poviem teda konkrétne príklady a potom sa možno dostaneme aj k tomu, lebo táto väzba medzi politikou a cirkvami nie je taká zjavná, ako bolo teraz naznačené. Oficiálne, teda z hľadiska fungovania štátu, cirkev má právo, každý ako aj občan má právo povedať svoj názor. Iné je, ak majú vplyv, ktorý majú umožnený cez rôzne zákonné mechanizmy a rôzne inštitúcie, ktoré uprednostňujú jedných aktérov pred inými aktérmi. A to, že Slovensko sa definuje ako na základe ústavy, ako sekulárny štát, nie je naplnené z viacerých hľadisk. Nie je to naplnené práve z toho hľadiska, že uprednostňuje a dáva väčšiu váhu niektorým cirkvám oproti iným svetonázorovým skupinám alebo jednotlivcom, ktorí majú iný pohľad na svet. A robí to cez, a teda štát to umožňuje, či už v legislatíve, že je prijatých niekoľko zmluv, predovšetkým základom a veľmi silným základom tejto nerovnosti, aj v politickom a systém na Slovensku je základná zmluva medzi Slovenskou republikou a Svätou stolicou, podľa ktorej potom boli urobené zmluvy s niektorými alebo s väčšinou z registrovaných cirkví, ale týmto sa vytvoril rámec, že štát v podstate uzná a dáva určité privilegia iba niektorým svetonázorovým skupinám. Z tohto hľadiska štát tým, že dá niektorým skupinám silnejší hlas, dáva silnejšie hlas tým, že im dáva silnejšiu legitimitu cez zákony, tak na seba preberá, ako keby bol zároveň aj ich hovorcom. A toto je jeden z vážnych problémov, lebo náboženský neutrálny štát by mal byť neutrálny práve v tom význame, že nedáva nikomu silnejší hlas a teda nikoho nezastupuje v silnejšej miere ako niekoho iného. Nestavia jedných občanov proti iným občanom. Teda princípom nábožensky neutrálneho alebo sekulárneho štátu by mal byť princíp občiansky. Všetci majú byť v rovnakej pozícii ako občania s garantovaným rovnakých práv. Toto na Slovensku nie je zabezpečené, napriek tomu, že ústava to takýmto spôsobom explicitne definuje. A práve kvôli tomu, kvôli rôznym mechanizmom, ktoré existujú, či už je to cez zriadovanie rôznych poradných orgánov, kde sú prizývaní zástupcovia cirkvi, či už je to pri udeľovaní štátnych vyznamenaní alebo teda pri novoročných príjmaní predstaviteľov náboženských spoločností a cirkvi, ako organizuje napríklad prezident alebo neskôr prezidentka Slovenskej republiky. Vždy sa tam ukazuje, že niektorí majú väčší hlas
ako majú niektorí iní. Niektorí sú symbolicky prítomnejší. Dobre, ja sa opýtam teraz, je dôsledkom? Čo je dôsledkom teraz, pán doktor Žufa? Ako toto vplýva na spoločnosť ako takú, že nastal takýto disbalans prijatím tej základnej vatikánskej zmluvy? Čím prakticky bránime tomu, aby sme skutočne fungovali ako sekulárny štát? Ako to cítia tí občania, že vznikol takýto disbalans? Lebo, dobre, hovoriť o vyznamenaniach je akože jedna vec, ale aký to má reálny dopad na tú spoločnosť? Tak ešte predtým, ako začneme rozprávať o vatikánskych zmluvách, je pravda, že my pri verejnej debate máme dosť veľa argumentačnej hmly, že čo sa týka napríklad sily jednotlivých cirkví a náboženských spoločností. Veľmi často argumentujeme tým, že tvrdá väčšina spoločnosti sa hlási ku nejakému vyznaniu a automaticky to zarátame ako členstvo k jednotlivým cirkvám. Čiže zdá sa, že cirkvi majú oveľa väčší argumentačný potenciál práve cez túto hmlu, ktorú si tu udržiavame, kde nemáme veľmi vyjasnené termíny, že čo to znamená byť členom cirkvi. Teraz, keď počas aj sčítania ľudí, tak opäť budeme rátať položky finančného prerozdelenia jednotlivým cirkvám na základe toho, že koľko ľudí sa prihlásilo ku vierovyznaniu, čo nám veľmi naozaj kriví tú debatu v tom, že my potom vôbec nevieme, akú silu by mali mať naozaj aj pri tom verejnom hlase jednotlivé cirkvy alebo iné záujmové skupiny. To znamená, že práve asi je dôležité si vyčistiť stôl termínmi, definíciami a hlavne vedieť, dobre argumentovať, aby bolo jasné, kto za akú skupinu hrá a na základe akej sily má výtlak. To znamená, že ak tu máme historicky alebo na základe legislatívy podporené jednotlivé náboženské skupiny, v tomto prípade asi najväčšiu katolícku cirkev, ktorá má naozaj zabezpečený najvyšší výtlak, je otázka, že či to je aj v súčasnosti stále adekvátne. Ja si tiež myslím, že nie. To je prekvapujúce. Ja viem o prieskumoch, kedy sa ľudí začali pýtať, že v prípade, keby bola napríklad, keby platila asignačná daň, to znamená, že by naozaj museli odvádzať ako tí, ktorí sa hlásia k nejakej cirkvi, aj finančné prostriedky v akejkoľvek výške pre túto cirkev, že či by tak urobili, tak tam sme videli tie čísla, ktoré boli veľmi nízke. Je toto ten strach cirkvi zmeniť napríklad spôsob financovania? Teraz nehovorím o celej odluke, ale ako ste vypovedali, pán doktor Tížik, to financovanie tých cirkví je pilierom celého toho, ktorý rámcuje ten vzťah medzi štátom a cirkvou. To znamená, myslíte si, že toto je ten strach cirkví, prečo sú také odmietavé vo vzťahu vôbec otvárať diskusiu o odluke cirkví od štátu? Taká zaujímavá odpoveď, ktorú hovoria najmä teda obhajcovia financovania cirkvi, ktorí hovoria, že financovanie cirkvi vôbec nesúvisí s odlukou, lebo odluka už nastala. Toto hovoria teda niektorí predstavitelia aj kresťanských politických strán. Ale problém je tu niekde inde. Aby som to tak povedal, že prečo by sa mal niekto vzdať určitých privilégií alebo dotácií, ktoré môže mať? Bolo by nerozumné, a ja by som to teraz povedal napriek tomu, že nie som vyznavač alebo podporovateľ toho, aby cirkvi boli takýmto spôsobom, ako v súčasnosti sú financované zo štátneho rozpočtu, aby tak financované boli. Bolo by pre mňa nepochopiteľné, ak by sa niekto len tak vzdal takejto možnosti. Samozrejme, pre každého je výhodnejšie mať nejakú formu dotácie. Lebo mu to uľahčuje činnosť, uľahčuje mu to možnosť ďalej šíriť svoju misiu, ktorú môže realizovať rôznymi spôsobmi. Pre mňa zaujímavejšie skôr to, čo naznačil aj kolega, keď hovoril o určitej hmle, ktorá sa okolo fungovania cirkvi odohráva, a v tom opäť sa vrátim. Znova to bude vyzerať, ako keby som sa vracal stále k tej istej téme, ale myslím, že sa to nedá oddeliť. Súvisí to s touto hmlou. Štát prostredníctvom zákonov a zdôvodňovania zákonov
dáva väčšiu, štát vlastne im pridáva zásluhy a určitú hodnotu, určitý špecifický význam, kvôli čomu ľudia pristupujú na tento typ fungovania štátu. Lebo štát je ten, ktorý oceňuje a pri väčšine zdôvodňovania aj toho posledného zákona, ktorý v podstate bol prijatý bez akékoľvek kritiky v Národnej rade Slovenskej republiky, aj tam bolo jedno zo zdôvodnení, je, že cirkvi sa podielajú na sociálnej starostlivosti, zdravotnej starostlivosti, na školstve, na množstve, ako keby sme to vnímali, verejnoprospešných činností. A nie je to ale tak? Popri tom, nie je to tak? No a to je práve ten problém, že takýmto spôsobom sa na tom podielajú hoci ktoré iné súkromné inštitúcie. A lebo toto, čo robí, či už to robí cirkev, alebo to robí súkromník, ak sa angažuje v zdravotníctve, zdravotné poistenie dostáva z verejného poistenia. Ak sa angažujú v školstve, dostávajú príspevok na žiaka. Niektorí argumentujú, že cirkvi dostávajú o nejaké 0,5% alebo o 1% menšiu dotáciu ako verejné školy, ale dostávajú príspevok na žiaka. To znamená, že fungujú v trhovom mechanizme, fungujú podľa rovnakých pravidel ako súkromné inštitúcie. Ale štát pri príjmaní zákonov nehovorí, že súkromné inštitúcie vykonávajú verejnoprospešnú činnosť. Ale povedal, že cirkvi vykonávajú verejnoprospešnú činnosť a s tým zdôvodnil, že im dáva takýto rozpočet. Tento posledný zákon, ktorý bol prijatý, dokonca už nedáva tie peniaze cirkvám na platy duchovných, ale dáva ich cirkvi ako inštitúcii. A práve na tom je ešte sa zvýraznilo toto zahmlívanie oproti predchádzajúcemu systému. Ten predchádzajúci systém jasne povedal, že je to určené na platy duchovných. V súčasnosti cirkev môže tvrdiť, že ona to používa na školstvo, zdravotníctvo, teda na všetko, na čo dostáva peniaze z verejných zdrojov. Ale na rozdiel od iných verejných inštitúcií, cirkev tieto peniaze nemusí tak jednoznačne zdokladovať, ale nenesie verejnú zodpovednosť za nakladanie s týmito peniazmi tak, ako iné verejné inštitúcie nie sú tak podriadení zákonu. Okrem toho iba, že musia vykázať, kam tie peniaze dali áno. A či tie peniaze použili áno. Na stanovené účely. Ale môžu s nimi narábať slobodne. Žiadna verejná škola nemôže tak slobodne narábať s peniazmi, ktoré dostane od štátu, ako s nimi môžu narábať cirkvi. Jednoznačne s vami súhlasím, tu vás zastavím. Ja som tiež častokrát dostávala otázku, že prečo napríklad cirkvi, keď dostávajú príspevok od štátu, nemajú nejaký transparentný účet, hej? Alebo prečo potom to, ako minuli tie peniaze, nie je uverejnené na nejakom webovom sídle, rovnako transparentne ako napríklad nejaké NGO-ky, hej? Alebo rôzne iné organizácie, ktoré dostávajú akýkoľvek príspevok od štátu, alebo ja neviem, aj z eurofondov. Pán doktor Žufa, vy s tým súhlasíte, že sa vlastne cez tú hmlu, ktorú ste veľmi, veľmi trefne teda pomenovali, že sa cez to vytvára v spoločnosti taká umelá glorifikácia cirkvi a vynáša ich to prakticky na piedestál a vzniká tak nerovnosť s inými organizáciami, ktoré robia tú istú verejnoprospešnú činnosť a toto kriví ten obraz spoločnosti o cirkvách jednotlivých? Nech sa páči. Ja som presvedčený, že nie len to tej verejnej debate škodí práve toto nejasné zadefinovanie si toho, že čo je práve ten verejnoprospešný prínos pastoračnej činnosti cirkvi alebo akejkoľvek činnosti cirkvi, ale dokonca to škodí aj cirkvám samotným, lebo oni sami si netrénujú alebo nečistia tie argumentácie, že čo je vlastne náš prínos pre verejnosť, čo to vlastne znamená keby poskytovanie spirituálnych služieb pre spoločnosť, nakoľko by sme si ju mali, alebo nakoľko by si ju spoločnosť vôbec mala naceniť. Tým, že hovoríme o tom, že cirkvi, keď historicky pracovali v zdravotníctve, školstve, v sociálnej oblasti, pracujú aj teraz, majú obrovské zásluhy. To znamená, že je to akoby konečný argument pre to, prečo by mali stále byť akoby na tom piedestáli, ale že naša spoločnosť sa už zmenila. Už máme, že už cirkev je iba jeden z dodávateľov služieb, dokonca aj tých duchovných služieb. Že túto už máme na trhu akoby viacero hráčov, ktorí, a toto musíme zohľadniť. A samozrejme, a to je dosť dôležitá vec, že keď sa bavíme o financovaní, že práve táto nejasnosť, že cirkvi fungujú v sociálnej oblasti, v zdravotníctve, v školstve, že preto si zaslúžia tie peniaze,
No práve toto naozaj veľmi, veľmi škodí debate, lebo to je pravda, že cirkvi pracujú v týchto oblastiach a môžeme sa baviť, že či to je s dobrou kvalitou, alebo že či by sa to dalo robiť inak, ale oni sú zaradené do finančných mechanizmov na to určených, či už priamo z ministerstva práce, alebo že či to majú na sociálne služby od krajov, takisto sú zmluvní partneri ako ostatní hráči, alebo ako ostatní dodávatelia služieb. Čiže tam, že to ešte neznamená, že osobitne im by teraz prislúcha nejaký balík peňazí, keďže sú aktívne v týchto oblastiach. Toto je podľa mňa veľmi dôležité aj pre cirkvi, pre tú argumentačnú, pre to argumentačné cibrenie svojho zdôvodnenia pre spoločnosť, aby sa toto veľmi jasne vyčistilo. Uh-huh. No mne to prípada teraz tak ako veľmi laicky, ako keby práve kvôli tomu, ako máme nastavené aj to financovanie, aj kvôli tomu, aká hmla sprevádza teda to videnie toho, jak by som to povedala, tej úlohy cirkvi vlastne v štáte a v spoločnosti. To znamená paradoxne, že oni ako keby zaspali na vavrinoch, že ich to netlačí do žiadnych väčších aktivít. Možno by im naozaj pomohla v týchto oblastiach, kde oni ako tradične operujú, to znamená aj v tom školstve, aj napríklad pod zákonom o sociálnych službách, v tých komunitných prácach. Hej, ja sa venujem napríklad dlhodobo sociálne vylúčeným spoločnosťom, teda rómskym osadám. Ja viem o osadách, kde nebyť cirkvi, tak ten život v tých osadách by bol absolútne neznesiteľný. To znamená, je úplne jasné, že oni robia túto záslužnú činnosť, ale ako ste veľmi správne povedali, my máme dnes legislatívy, ktoré to zohľadňujú a v týchto mantineloch, tých legislatív by sa oni mali hýbať a nemali by byť automaticky dávaní na piedestál. Možno by im takáto ako keby voľná hospodárska súťaž s tými inými subjektami, ktoré robia v tých istých mantineloch, dokonca pomohla. Možno by bola ich činnosť aj kvalitnejšia, aj viditeľnejšia a možno by sa ľudia o to aj oveľa viacej zaujímali ako dnes, keď je to nastavené takto automaticky, že no matter what, proste oni dostanú svoje peniaze a keď sa hovorí o cirkvi, stále sa hovorí o tom, ako verejnú prospešnú činnosť vlastne ona vytvára v tej spoločnosti. Poďme si povedať... Áno, pán doktor Tížik, chceli si niečo dodať, nech sa páči. Áno, lebo tu už sme sa dostali trošku už na politickú pôdu, to znamená na rôzne chápania a definovania toho, čo je verejnú prospešná činnosť, ale myslím si, že je to dôležitá téma. Práve vzhľadom k tomu, že verejno prospešné služby ale nie sú predmetom trhu a súťaže. To je jednoducho, to je úloha pre štát na zabezpečovanie rovnováhy a určitých potrieb svojich obyvateľov, ale tie potreby musia byť zabezpečované práve preto, že sú považované za univerzálne. Teda nemali by vytvárať priestor na to, aby ich niektorá skupina monopolizovala. Teda nemalo by byť predmetom súťaže a skôr si myslím, že toto je vlastne taký zvláštny spôsob, ako cirkvi sa dostali do prostredia ako keby trhového jazyka v prostredí, kde nejde o trh. Mm-hmm. Školstvo ako také, základom školstva je poskytovanie verejných služieb, do ktorých je pustený aj trh, ale iba čiastočne, lebo trh by verejné školstvo nezabezpečil. Nezabezpečil by v našich podmienkach všeobecnú školskú dostupnosť pre všetkých, aj od tých najchudobnejších, teda tých najchudobnejších vrátane. A v tomto je problém, a vrátim sa teda k jednej veci, že štát vlastne namiesto posilňovania verejných služieb, teda to znamená svojich vlastných funkcií, školstvo, zdravotníctvo, sociálne veci, sociálna pomoc, je predovšetkým verejná služba koordinovaná štátom. On prenecháva túto sféru rôznym aktérom, ktorí môžu mať rôzne záujmy, niektoré ideologické, niektoré ekonomické. A tu sa ukazuje, že dochádza v prípade cirkvi ku kombinácii obidvoch týchto faktorov. Na jednej strane fungujú ako súkromní aktéri, ktorí presadzujú, kde sa dá možno aj nejaký ekonomický zisk, ale na druhej strane fungujú predovšetkým, kto poskytuje pomoc, tak ten získava aj symbolickú váhu, že to je ten, kto nám pomáha a vlastne funguje, ako keby to bola charita. Ale táto charita podporovaná štátom nie je charitou. To je verejná služba, ktorú ľudia ale nevnímajú, že je to verejná služba. Ľudia to vnímajú ako službu, ktorú im poskytuje nejaká konkrétna cirkev. To znamená, že ľudia sú vďační nie štátu, ktorý financuje túto verejnú službu, ale sú
vďačný nejakej cirkvi, ktorá prevádzkuje nemocnicu, ktorá má nejakú misiu v nejakej osade a podobne. A toto je veľký problém. Ľudia nevidia ten zdroj financií, odkiaľ ide. Že to sú vlastne vo veľkom... Ich peniaze, dá sa povedať, nie? Že to sú peniaze danových poplatníkov, to znamená, že to sú verejné peniaze, to nie sú cirkevné peniaze. A toto je jeden zo základných problémov, ktorý ale ukazuje, že kladenie dôrazu, že cirkvi plnia funkcie, ako plný mimovládny sektor a podobne sú, sú súťaži medzi sebou o to, kto poskytne najlepšiu službu, je nie najšťastnejšie práve z hľadiska, že verejná služba nie je trhová služba. Áno. Tam je rozdiel, že sú služby, ktoré sú verejné práve preto, lebo nie sú trhové služby. Pán doktor Žufa, bolo by riešením teda zmeniť ten model financovania na taký, že povedzme, by sme išli cez niečo podobné, ako je asignačná daň, alebo teda poďme sa o tom baviť, že aké sú plusy, aké sú minusy. A plus by boli cirkvi financované v závislosti od toho, čo by robili, aké služby pre komunity alebo teda pre verejnosť by robili v zmysle jednotlivých zákonov, napríklad zákona o sociálnych službách. Bolo by toto riešenie, aby sme sa dostali ako keby back to normal? Teda my sme tam nikdy neboli, ale viete, čo myslím. I práve toto je téma, že ak sa chceme vôbec baviť o financovaní alebo o alternatívach financovania cirkvi, tak ako to je voči modelu, ktorý je v súčasnosti, tak práve tieto všetky veci musíme si vo verejnej debate poukladať. Že máme tu aktérov cirkví a náboženských spoločností, ktoré nie sú len činné v tej pastoračnej službe priamo. To znamená, že tej duchovnej pomoci, ale oni sú priamo funkčné alebo realizujú služby vo školstve, v zdravotníctve a v sociálnych oblastiach, ktoré sú už zaplatené z iného zdroja. To znamená, že my si musíme povedať, že čo vlastne chceme akoby pre cirkvi zo strany buď daňových poplatníkov, alebo priamo zo štátu, alebo ak to necháme iba na výnosy z ich majetku, že čo vlastne my chceme od nich, aké služby pre občanov, pre štát. Lebo ak to stále pod touto hmlou dávame, že akákoľvek služba je tá prínosná zo strany cirkvi, tak ja neviem, napríklad do zmeny tohto zákona, ktorý je už teraz nešťastný, lebo vôbec nie je tá dotácia alebo ten príspevok cirkvám vôbec nie je účelovo zadefinovaný, ale že do tejto zmeny napríklad na katolickú cirkev išiel osobitný balík 2 milióny na charitu. Mm-hmm. A pritom to bolo veľmi jasné financovanie niekoľkých domov sociálnych služieb pre kňazov, ktoré tým pádom nespadali pod rezort sociálnych vecí, nespadali pod zákon o sociálnych službách, áno. Áno. To znamená, že práve tento chaos, ktorý tu máme, nám keby zabraňuje vôbec sa baviť, že čo vlastne chceme financovať, a potom je až druhá oblasť, a to je, že ako to financovať. Že určite je to legitímne sa baviť o tom, že čo financovať, lebo ten dopyt po duchovnej službe tu vždy bol a zdá sa, že aj bude, ale určite v zmenených aj kvantitatívnych, ale aj kvalitatívnych funkciách. Pán doktor Čížik, ako je možné, že my sme si to do dnešného dňa neboli schopní takto upratať? Že do dnešného dňa neproste, my sa o tom bavíme, dokonca vznikla, myslím, začia z ministra Krajcera nejaká komisia, ktorá mala riešiť odluku cirkvi od štátu. Ako je možné, že my sme si do dnešného dňa, keď sa táto téma neustále vynára, seriózne nesadli za stôl a nedali to na papier, že OK, máme tu cirkvi, aké sú ich požiadavky, čo by mal štát zodpovedný financovať, na základe čoho by to mal financovať, ale kde by sa mala jeho úloha končiť? Nebola tam skutočná vôľa? Myslíte, že to bolo len také politikárčenie? No, teraz to je taká zvláštna otázka, ak politik kladie vedcovi otázku, že prečo politici neurobili mňa berte z rezervou. Problém. Ja som tu uviazla v bruselskej bubline a ja už som tak trochu... Áno, ale stále teda ten náš vzťah mimo. Je taký, že my sme tu v podstate akademici a stále teda sme spovedaní politikom, aktívnym politikom, alebo teda političkom, aby sme boli korektní. Ale to je zároveň aj odpoveď
na to, že čo sa vlastne dialo. Že toto je vlastne záležitosť politická. Nedá sa tomu vyhnúť v rámci Európskej únie, ak sa budeme držať v rámci Európskej únie. Existuje veľké množstvo modelov vzťahov štátu a cirkvi. Na jednej strane to môže byť prísny francúzsky systém, ktorý striktne bráni otvorenému financovaniu akýchkoľvek aktivít, ktoré sú zo zverejných zdrojov, ktoré majú v sebe náboženský rozmer, že by išlo o podporu niektorého duchovného spoločenstva alebo náboženského spoločenstva. A potom je tu druhý model, ktorý je napríklad belgický, ktorý sa v niečom sa podobá a do prednedávneho obdobia sa veľmi podobal až na to, že v Belgicku, tak ako v mnohých krajinách, sa pokúšajú budovať náboženský neutrálny štát, čo znamená dodržiavať aj ten tretí pilier, lebo tie piliere sú až 3, základné, aby to udržalo. Troška musí mať aspoň tie 3 nohy, to je najstabilnejší útvar. Tak v Belgicku v mene zachovania rovnosti zaobchádzania so svetonázormi, keďže nechceli sa zbaviť toho modelu financovania tradičných cirkví, rozširovali okruh možných príjmateľov. To znamená, že príjmať dotácie od štátu môžu dostávať aj iné duchovné alebo svetonázorové skupiny, tak aby sa kvalita, ale zároveň aby sa neukrátila určitá tradícia, ktorá sa budovala v tom belgickom prostredí v podstate od stredoveku a takýmto spôsobom bola zafixovaná v 19. storočí. Hovorím to len kvôli tomu, že tento aspekt tradičnosti treba brať do úvahy, a ako sa to berie vo všetkých krajinách. Musíme brať do úvahy tú minulosť, ktorú tu za sebou máme. Kolega naznačil, začal hovoriť, že aké služby cirkev má šíriť. Pre mňa je otázka, že ani cirkvi samotné nehovoria o tom, že existuje niečo také ako náboženská potreba. A neriešia sa náboženské alebo svetonázorové potreby občanov. A to znamená, že vlastne ako keby cirkvi a náboženské spoločnosti vôbec nehovorili o tom, že majú, toto je ich esenciálnou funkciou, že ich esenciálnou funkciou nie je poskytovanie vzdelávania alebo sociálnych služieb. To už v súčasnosti už 200 rokov to v Európe robí štát. Štát to prebral od cirkvi a štát to robí dokonca efektívnejšie. Práve preto to na seba štát prebral, lebo to dokáže efektívnejšie zabezpečiť. A čo sa týka náboženských potrieb, a s tým súvisí potom vlastne aj akým spôsobom sa ubrať, že či je nutné za každú cenu skončiť financovanie cirkvi, alebo ho prehodnotiť spôsobom, aby štát si zachoval možnosť podpory alebo ochrany náboženskej plurality, prípadne podpory náboženských potrieb svojich občanov, ktoré môžu mať, a tým pádom ale aby nenarúšal princíp náboženského neutrálneho štátu. To znamená, že aby rozširoval ten okruh skupín, ktoré budú získavať nejakú formu podpory na svoju ale duchovnú činnosť, nie na činnosť, ktorá je spojená s tým, čo robia iné súkromné organizácie alebo čo robí štát. Okay. Lebo štát nemá dôvod súpovať seba samého. Áno. Pán doktor Žufa, vy ste mi dlžný odpoveď na jednu moju otázku a ja ju pripomeniem teraz v tejto chvíli. Kde ste vy pocítili ako keby taký najväčší vstup neproporciálny alebo disproporciálny, najväčší vstup vplyvu cirkvi na ten život na Slovensku, na politiky štátu, ktoré sa kreovali? Ktorý bol pre vás taký ten moment, ktorý ste najviac zaznamenali a povedali si možno, že toto je naozaj nejaký disbalans, ktorý sa tu skreoval? No, to je ťažká otázka, ale kde to mňa osobne najviac akoby začalo motivovať, aby som sa tomu viac venoval, tak to bolo, keď sa zo strany cirkvi, a teraz to nebolo iba zo strany cirkvi, ale že keď sa začal budovať jazyk, že naše hodnoty cirkevné sú tie, ktoré sú konzervatívne, tie, ktoré sú akože tie správne, a všetko, čo je liberálne, to znamená to svetské, to západné, tak je niečo, čo ohrozuje tie správne hodnoty. Že tam sa mi zdá, že je akoby, teraz nemá to priamy teraz ešte ten politický dopad, ale že tam už toto budovanie jazyka sa mi zdá akoby veľmi, veľmi škodlivé
pre cirkvi samotné, ale aj pre spoločnosť, lebo tým pádom zrazu si zadefinujeme, že ktoré sú tie kresťanské hodnoty, ktoré sa javia jednotlivým členom alebo aj hierarchii cirkevnej ako tie správne. A všetko ostatné je niečo, čo sa povie, že je potrebné s ostatnými debatovať, ale vlastne ide o to, že ukážeme im svoju pravdu, že vypočujeme si a ukážeme im svoju pravdu. Čiže že tá neoblomnosť alebo neochota hľadať tie pozície pravdy alebo to, čo by bolo pre ľudí, pre spoločnosť najlepšie, že spolu aj s ostatnými, keby som to dal cirkevným jazykom, že spolu so svetom. Že nebrať svet ako opozíciu, že nebrať kultúru ako niečo, čo ohrozuje cirkevné hodnoty, ale jednoducho by to malo byť súčasťou kultúry, súčasťou sveta. A tuto si myslím, že... Lebo keď ste sa pýtali, že kde ma to najviac vyrušilo, tak mňa osobne práve toto, že všetko, čo je liberálne, je cirkvi ohrozujúce. Áno. A to sa potom... A potom tento jazyk je potom možné použiť úplne na akúkoľvek tému. Ono sa to aj reálne deje. A teraz budem ako osobnejšia, teraz budem hovoriť ako politička, ktorá teda vyznáva tie liberálne hodnoty a ocitla sa teda v strane, ktorá bola v tej liberálnej časti spektra, že je neuveriteľné, že akým spôsobom toto spolu samozrejme s tým, čo robia politici, lebo málo ktorý politik spája, väčšinou rozdeľujú. Takže tá cirkev sa k tomu pridala ako veľmi výrazný článok a týmto sa začala až atomizácia tej slovenskej spoločnosti. A je teda pravda, že spolu s nástupom tejto hantírky, ktorá prichádzala od cirkvi, naozaj tí liberálne zmýšľajúci ľudia a nielen politici boli predmetom ako nehoráznych atakov, samozrejme, ktoré sa odohrávali v tom virtuálnom svete, na sociálnych sieťach, ale je tam neuveriteľne vidieť, že ako to porozbíjalo tú spoločnosť. A ja by som skôr teda od cirkvi, ktorá teda je partnerom štátu, minimálne cez financovanie, patrí jej určitý piedestal, na ktorý ju teda aj kvôli tým hmlám máme postavenú, že nebola schopná skôr prebrať úlohu takého spoludiskutujúceho, ale skôr toho, ktorý ukazuje prstom a proste atomizuje tú spoločnosť. Toto bolo celkom také, keď poviem bolestivé, možno to je príliš silné slovo, ale bolestivé zistenie, lebo napríklad mňa sa ako liberálky nikto nepýta, že či som veriaca. To je zvláštne. Lebo ja vyznávam liberálne hodnoty, ale som veriaca. A ja si myslím, že keby sme sa na to takto pozreli, tak by sme skôr našli tie veci, ktoré nás spájajú a nie rozdeľujú. Pán doktor Tišik, my sme sa veľa rozprávali o tom, aká disproporcia nastala kvôli rôznym aspektom vo vzťahu medzi dodávateľmi služieb a cirkvami na druhej strane. Ale poďme sa teraz trochu baviť, že ako vyzerá ten vzťah medzi jednotlivými cirkvami. Lebo vieme, že aj tam je ako keby veľká disproporcia medzi tým, ako fungujú jednotlivé cirkvy na Slovensku a na akých piedestáloch ich teda máme. No, to bolo skôr konštatovanie, takže teraz tú otázku... Nájdete si tam otázku, toto je veľmi voľná diskusia. áno, takže ja skúsim sa toho chytiť, že aké sú vzťahy medzi rôznymi cirkvami. Tu by som teda vytvoril asi tri také základné skupiny tých náboženských skupín, ktoré na Slovensku pôsobia. Dve z tých skupín by sa dali zaradiť do tých, čo sú štátom uznané a registrované cirkvy. Tam sú popri tých najväčších katolíckej, grekokatolíckej, evanjelickej cirkvi, reformovanej cirkvi, ešte napríklad aj bahaisti, svedkovia Jehovovi a podobne. Čo vytvára zdanie, teda, že sme náboženský pluralitná spoločnosť. Ale na Slovensku pôsobí aj skupiny, ktoré uznané nie sú. A to je práve zaujímavé, sú to napríklad nielen moslimovia, ale sú to aj kresťanské spoločenstva, sú to rôzne skupiny od nejakej skupinky esencov, veľa zoskupení, sú to buddhisti, viacerých vyznaní,
dokonca aj, teda, aj tí moslimovia sú, niektorí sú šítsky, niektorí sú sunnitsky, niektorí sú takí bez vyhranenia v rámci takýchto línií. Ale to, čo vytvára vzťahy medzi nimi, je opäť postoj štátu voči týmto skupinám. Štát tým, že prijal tzv. Vatikánsku zmluvu, čo bola tá základná zmluva medzi Slovenskou republikou a Svätou stolicou, vytvoril rámec, podľa ktorého ponúkol aj iným, ale iba registrovaným cirkvám, že sa môžu pridať k takejto zmluve, ktorá v sebe obsahuje práve naznačenie previazania cirkvi so štátom. Štát deklaruje, že bude podporovať činnosti cirkvi, bude ich v niektorých otázkach v podstate ako keby zastupovať, suplovať ich funkcie a zároveň oni deklarujú, že budú lojálni, keby sme to veľmi zjednodušene povedali, ale teda je to nastavenie rešpektu, ale iba medzi určitou skupinou cirkvi. Túto druhú časť, teda okrem vatikánskej zmluvy, existuje základná zmluva s registrovanými cirkvami, ale medzi ktorými nie sú signatármi všetky registrované cirkvi a nie sú tam napríklad spomínaní svedkovia Jehovovi, bahaisti alebo kresťanské zbory. Tieto skupiny ale zároveň nepoberajú a nechcú poberať dotácie od štátu. A takto nám vznikajú medzi tými cirkvami už pri príjmaní týchto zmluv išlo vždy aj o peniaze. To znamená, že tí, ktorým o peniaze nešlo, sa ani nestúpili do iných foriem zákonných vzťahov so štátom, ako tomu bolo v prípade tých cirkví, ktorým o peniaze išlo. Takže máme v rámci registrovaných cirkví máme dve skupiny, ktoré už sú si nerovné práve v tom, že niektorí nemajú takéto dobré krytie a dokonca signatári týchto zmluv so štátom by museli súhlasiť, aby signatárom bola niekto ďalší. A v čase, keď sa napríklad pokúšali registrovať mormoni, cirkev Ježiša Krista svätých posledných dní, tak prebiehala v rámci napríklad katolíckej cirkvi pomerne silná kampaň na to, aby odhovárala ľudí od podpory registrácie tejto cirkevnej skupiny. To znamená, že existujú medzi nimi konkurenčné vzťahy, ale tie konkurenčné vzťahy sa teraz takým spôsobom vymedzujú, že vytvorí sa skupina tých takých etablovaných, to sú tí, ktorí berú aj peniaze, zároveň majú zákonnú ochranu. Potom je malá skupina cirkvi, ktoré sú uznané štátom, majú teoreticky nejaké práva. To, že ich nevyužívajú, je iná vec, ale existuje tu veľká skupina ľudí, a nielen teda veriacich, ale aj neveriacich, ktorí sú bez vyznania, ktorí nemajú žiadnu autonómiu pri ochrane svojho svetonázoru. A toto môže byť problém aj pri súčasnom modeli, že ten súčasný model v podstate neuznáva svetonázorovú pluralitu vo význame, že môžu byť ľudia aj iných vyznaní, ktoré sú nedeistické, môžu to byť dokonca ateisti alebo nejaké iné skupiny a uznáva iba explicitné náboženské a dokonca náboženské iba také, ktoré sú organizované čiastočne podľa vzoru katolíckej cirkvi. To znamená, že nejaké voľné cirkvi, ktoré odmietajú štruktúry, u nás by sme ich nazvali, že sú to anarchistické náboženské skupiny, ale v Spojených štátoch, v Holandsku, v západnej Európe sú pomerne rozšírené, tak by nemali šancu na uznanie štátom. Mm-hmm. A tým pádom ani na legitimitu, prístup do médií, na rôzne daňové úľavy, ako majú iné cirkvi. Pán doktor Žufa, my sme celkom tak rýchlo pristúpili k podpísaniu Vatikánskej zmluvy so Svätou stolicou bez toho, aby bola naozaj rozputaná nejaká seriózna spoločenská diskusia, ale aj odborná diskusia. Myslím, že to bol, ale opravte ma, ak sa mýlim, skôr taký ako akt tých politických aktérov vtedy. K čomu sme sa my to vlastne v tej Vatikánskej zmluve zaviazali? A v čom je tá naša Vatikánska zmluva iná v porovnaní so zmluvami, ktoré podpísali iné štáty, napríklad so Svätou stolicou? Dobre, že musíme asi aj zaradiť tú Vatikánsku zmluvu do kontextu, do toho časového horizontu, v ktorom vznikla. Je pravda, že spoločnosť bola v tom čase vo veľa väčšej eufórii od toho prelomu režimu. Spoločnosť práve vtedy napríklad aj vykazovala veľmi, veľmi silnú pozitívnu emóciu ku náboženstvu, ku cirkvám. To sa nakoniec prejavovalo aj v ščítaniach ľudu v tom čase. Ja ako chápem Vatikánsku zmluvu, alebo že to ten kontext Vatikánskej zmluvy je taký, že štát si
s Vatikánom dohodne, alebo že deklaruje to, že štát bude voči jednotlivým cirkvám, ale v tomto prípade hlavne voči katolíckej cirkvi, že bude ju rešpektovať a zároveň, že jej vytvorí priestor pre, dostatočne dobrý priestor pre jej činnosť. To je ten hrubý rámec. Je pravda, že z postkomunistických krajín, ktoré pristupovali k vatikánskej, ku vatikánskym dohodám, k vatikánskym zmluvám, naše tie formy spolupráce sú, ak nepoviem, že najjasnejšie zadefinované, alebo že najviac sa dáva priestoru v porovnaní s inými štátmi práve hlasom katolíckej cirkvi, či už práci v armáde, alebo povinnosti voľby, povinnosti náboženskej výchovy na každej škole, alebo tak ďalej a tak ďalej, ale že v tomto Vatikánska zmluva je štandardná medzinárodná zmluva, len s tým, že tu máme špecifikum, že to je, sú cirkevné spoločnosti. Je otázka, že či vôbec Vatikánsku zmluvu štát si potrebuje robiť na úrovni Vatikánu. Či Vatikánska zmluva je potrebná, a to je otázka, alebo tá debata odohráva sa aj v iných štátoch. Je pravda, ale možno pán Tižík je v tomto väčší znalec, že my voči iným štátom sme akoby zadefinovali si tie vzťahy medzi cirkvami alebo cirkvou a štátom akobyže tak až príliš. Príliš veľký priestor sa dal cirkvám. Pán doktor Tižík, vy to ako vnímate, túto základnú Vatikánsku zmluvu? Boli sme pri nej pápežskejší ako pápež v porovnaní s inými krajinami, ktoré majú vo svojich zmluvách inak zadefinovaný ten vzťah so Svätou stolicou? Keď sa vrátim opäť, ako aj kolega naznačil, dôležitý ten kontext, kedy bola príjmaná. V rovnakom období, ako bola pripravená u nás, bola pripravená aj v Českej republike. V Českej republike už len tie návrhy boli výrazne odlišné. Bolo vidieť prístup voči Českej republike a voči Slovensku. Voči Slovensku ten návrh a nakoniec aj prijatá forma bola výrazne nevýhodná voči Slovenskej republike ako nábožensky neutrálnemu štátu. Z toho bolo zrejme, že Vatikán, alebo teda Svätá stolica, nerokovali so Slovenskou republikou ako s dostatočne rovnocenným partnerom a oveľa väčší ohľad brali na Českú republiku, kde bol oveľa partnerskejší vzťah. Napriek tomu v Českej republike nebol Vatikánska zmluva, alebo teda základná zmluva podpísaná, alebo ratifikovaná nakoniec, na Slovensku bola. Tým sa ukázalo, že počiatky Slovenskej republiky vlastne využila Svätá stolica na to, aby si zafixovala svoje pozície. A to, ako čo naznačil aj kolega, že išlo teda taký veľký priestor, ktorý tam bol venovaný práve duchovnej službe v armáde, zabezpečenie školstva a financovania cirkvi, išlo o vnesenie, zmluvné zakotvenie takých funkcií a takých možností pre katolickú cirkev, ktoré zabezpečia, budú na medzinárodnej úrovne garantovať financovanie aj týchto sfér. To znamená, že bez ohľadu na to, ako bude prebiehať ten vnútroštátny model financovania cirkvi, tieto sféry zostanú nedotknuteľné práve preto, lebo sú súčasťou medzinárodnej zmluvy. To znamená, že náš parlament sa nemôže rozhodnúť len tak, že to vypovie. Už by to malo medzinárodné následky. Je teoreticky možné tú zmluvu vypovedať? Ako, samozrejme, existuje možnosť, ktorá bola pomenovaná v rôznych článkoch tomu venovaných odborníkmi, ktorí hovoria o tom, že by bolo možné vstúpiť do rokovania so Svätou stolicou na základe uznesenia vlády. Poverený by bol pravdepodobne šéf rezortu diplomacie, aby sa začalo baviť o vypovedaní tejto zmluvy, keďže samozrejme táto zmluva je unikátna aj tým, že ona neobsahuje klauzulu o tom, ako ju vypovedať. Áno, ak to môžem povedať, my nie sme právnici, ani jeden z nás, ale jedna vec, tak ľahké presadiť, tak prebehlo vlastne prijatie, bolo takmer bez diskusie. To bolo skôr, diskusia bola zdôvodňovanie, prečo je nutná a neboli žiadne kritické hlasy na to, že na čo si treba dať pozor.
Slovenská republika sa ukázala ako slabý partner v takejto debate. Alebo pri príjmaní. Bol to nerovnocenný vzťah a tento vzťah je stále nerovnocenný. Slovenská republika nie je na medzinárodnom poli taký silný aktér, aby si dovolil vypovedať medzinárodnú zmluvu. Pozícia Slovenska je v tomto veľmi zlá a zlá je najmä z hľadiska jej sily a integrovania do všetkých možných štruktúr. A na druhej strane, aký by bol z toho výsledok, že by sa vypovedala? Ten efekt by bol aj politický, aj ekonomický by bol taký chabý, že sa do toho nikto nepustí. No a to je moja následujúca otázka. Áno. To je moja následujúca otázka, že keď sa bavíme o odluke cirkvi od štátu, je dobré rámcovať, alebo je dostatočné rámcovať túto debatu o zmene, na zmenu zákona o financovaní cirkvi, alebo je nutné hovoriť aj o vypovedaní tej základnej vatikánskej zmluvy? Lebo toto je pre mňa veľmi, veľmi zaujímavé, že tu sa to tak mieša, že my sme ako keby začali hovoriť o zmene financovania cirkvi a teraz sa ozývajú hlasy, ktoré hovoria, že to je nedostatočné, že to nie je skutočná odluka cirkvi od štátu. Ale tu by ma veľmi zaujímal váš názor, že či vôbec je nutné hovoriť o tom, aby sme vstúpili do rokovaní o vypovedaní základnej vatikánskej zmluvy, alebo je úplne dostatočné pre technickú odluku cirkvi od štátu zmeniť zákon o financovaní. Pán doktor Žufa. Dobre, že poďme sa baviť asi o finančnej odluke cirkvi od štátu. Z môjho pohľadu môžeme si zvoliť, ak budeme mať politickú vôľu, tak môžeme si u nás zvoliť akýkoľvek model financovania cirkvi od štátu alebo aj nefinancovania, lebo Vatikánska zmluva zaviazala Slovenskú republiku dopracovať čiastočnú zmluvu na financovanie. Tá doteraz nebola ani navrhnutá. Čiže nás nezaväzuje priamo základná zmluva, aspoň ak mám dobre načítanú, tak nás nezaväzuje, aby sme nejakým konkrétnym modelom cirkev financovali. Iná vec by bola, a to by bola veľmi zaujímavá situácia, keby napríklad sme zobrali tento aktuálny zákon, ktorý máme na financovanie alebo na financovanie alebo činnosti cirkvi a cirkevných spoločností, náboženských spoločností, keby sme tento zákon preniesli do Vatikánskej zmluvy. Tam by sme asi už sa mohli baviť o tom, že či vôbec máme inú možnosť, ako vypovedať Vatikánsku zmluvu. Mm-hmm, jasné, váš pohľad. Áno, pardon, nech sa páči, dokončite. A to je potom práve ten model, ktorý by sme si dostali, že to je jedno už potom, že aká politická vôľa by bola nasledujúce roky, ale by sme boli zaviazaní s konkrétnym modelom jednotlivé cirkvy financovať, čo nie je náš prípad, asi z môjho pohľadu, ale to, tiež opakujem, že nie sme právnici, alebo nie som právnik, že Vatikánska zmluva základná nás k tomuto nezaväzuje, aby sme pokračovali napríklad s týmto modelom. Pán doktor Tížik, váš pohľad, máte pocit, že k tej odluke cirkvi od štátu je dostatočné zmeniť len zákon o financovaní cirkvi? No, a má vôbec zmysel baviť sa o tej základnej vatikánskej zmluve? Nech sa páči. Vrátim sa na začiatok a čiastočne sa chytím aj tejto poslednej poznámky o vatikánskych zmluvách, lebo práve podľa mňa väčší problém ako zákon o financovaní cirkvi sú práve tieto tzv. Vatikánske zmluvy. Lebo tie výrazne zmenili charakter Slovenskej republiky, ktorá prestala byť nábožensky neutrálnym štátom. To, že máme zákon o financovaní cirkvi, ten sa dá modifikovať, ten sa dá dokonca aj rozširovať. Je tam aj vnútorne zakomponovaný mechanizmus, z akých podmienok by sa rozšíril napríklad aj na iné náboženské skupiny, prípadne iné spoločenstva. To znamená, že v rámci vnútornej legislatívy je zmeniteľný, je vypovedateľný, hoci tam politická vôľa chýba a aj chýbať bude. V tom musíme byť realisti, že žiadna relevantná politická sila sa do toho nepustí. Napriek tomu, že je to medzinárodná zmluva, teda teraz prejdem k tzv. Vatikánskym zmluvám, napriek tomu, že je to medzinárodná zmluva alebo systém medzinárodných zmluv,
nejde iba o medzinárodnú zmluvu, bo jej aktérom a poberateľom výhod sú aktéri, ktorí sú súčasťou Slovenskej republiky. To znamená, že oni sú takisto voličmi, sú súčasťou mocenského systému na Slovensku. To znamená, tam je ďalší problém, že ísť do sporu s Vatikánom znamená ísť do sporu s časťou slovenskej verejnosti. Takže z tohto hľadiska pre Svetú stolicu alebo Vatikán to bolo veľmi dobre nastaviť takýmto spôsobom model, lebo ten je nevypovedateľný nie z právneho hľadiska, ale z praktického hľadiska. Jasné. Jasné. Dobre, tak teraz tá istá otázka na obidvoch a poprosím vás, odpovedzte najkratšie, ako viete a veľmi jasne, najjasnejšie, ako viete. Pán doktor Tížik, za všetkých týchto okolností, o ktorých ste teraz hovorili, hej, že by sme sa, že sme veľmi, máme veľmi slabú vyjednávaciu pozíciu, sme veľmi slabý partner pre Svetú stolicu, bolo by to veľmi ťažké otvoriť tú otázku odstúpenia od vatikánskych zmluv. Plus teda, že by sme si narobili nepriateľov nie vonku, ale ešte aj vo vnútri. Vy ste za odluku cirkvi od štátu? Je dôležité vytvoriť zo Slovenska sekulárny štát? No pre mňa, teda veľmi stručný budem, pre mňa je dôležité, a to je základná hodnota podľa mňa všetkých tých, ktorí berú vážne princíp náboženskej slobody, je, aby štát bol nábožensky neutrálny. História na území Slovenska práve hovorí o tom, že čo to vlastne znamenalo vznik slovenského národa bol vlastne bojom o náboženskú slobodu. Aj z deň teda vieme, aké bolo postavenie napríklad evanjelickej cirkvi, prípadne ďalších menšinových cirkví. Pán doktor, takže ste za odluku cirkvi od štátu? Som za dôkladné naplňanie ideálu nábožensky neutrálneho štátu. Výborne. Pán doktor Žufa, ste za odluku cirkvi od štátu? Ste za naplňanie, dôsledné naplňanie nábožensky nezávislého štátu, neutrálneho štátu? Jednoznačne, vo všetkých ohľadoch. Lebo to pomôže to. Pomôže to aj štátu, pomôže to jednotlivcu, pomôže to aj cirkvám. Veľmi pekný záver, páni. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste prijali pozvanie. Pre mňa osobne to bola veľmi plodná diskusia. Neviem, ako pre vás, ale už nemáte čas sa vyjadriť k tomu, takže už jedine, že to napíšete do nejakej diskusie na sociálnych sieťach. Ďakujem. Budem veľmi rada, keď nás budete sledovať aj s inými odborníkmi na túto tému, lebo naozaj by to malo potom vyústiť do niečoho veľmi konkrétneho, na čom sa ale zhodneme. Či už nájdeme nejaký dokonalý model financovania, alebo teda prídeme na to, ako na Slovensku započať a aj dokonať odluku cirkvi od štátu. Krásny večer vám želám všetkým. Dobre, pekný večer všetkým aj za mňa. Pekný večer. Dovidenia. OK, perfect.